Poviem ti, čo Boh pre mňa urobil. Vyrastala som v kresťanskej rodine, ale to, že niekto vyrastá v kresťanskej rodine, ešte neznamená, že máte nejaký vzťah s Bohom. Ja som si ho síce budovala a bola som tam do 18 rokov, ale potom som úplne prestala chodiť do cirkvi. 4 roky som mala všelijaké party, vzťahy s chalanmi a nič z toho nenaplnilo môj život. Zažívala som úzkosti a naozaj aj takú samotu a nemala som to naplnené miesto. A potom som sa vrátila k Bohu, bolo to cca pred 3 rokmi a môžem povedať, že to bolo najlepšie rozhodnutie v mojom živote. On uzdravil tie zranené miesta a je to úžasné, skvelý život s Bohom, tak to pre mňa Boh spravil.